Ľudská, ty si schudla viac ako 30 kilogramov. Áno. A väčšiu časť z nich, dá sa povedať, že 2/3 si schudla vďaka injekčnej liečbe obezity. A tú druhú časť si dochudla už bez lieku. A chcela by som sa ťa spýtať, že čo bolo pre teba ťažšie? Že v čase, keď ty si začínala s tou liečbou, tak podľa mňa to bolo také obdobie, kedy z tých médií väčšinou chodili len také negatívne správy o tých liekoch. Že či si sa bála ako keby toho začatia viacej, alebo toho prestať s tým liekom, ktorý je takou barličkou pre nás a prejsť už potom na ten svoj vlastný režim. Že čo bolo pre teba také možno, že náročnejšie? Najnáročnejšie pre mňa bolo vôbec tým začať, lebo tým, že sme nemali veľa informácií, takmer žiadne, tak a ja som bola veľký odporca pichačiek. Áno, lebo nikto za nami neprišiel a nevysvetlil nám to. Takže ja som sa bála a to malo takú postupnosť, že prišla pacientka, toto chcem predpísať, pozerám na ňu, čo to je, nie, ešte som spravila prednášku, potom som stretla kolegyňu, vyzerala výborne, energicky, pýtala som sa, čo, však hodila mi papiere. Hovorím, dobre, niečo si zistím, zavolám, zistíme viac informácií, s lekárom sme sa dohodli a potom som do toho normálne vhúpsla. Takže ja som potrebovala tie informácie hlavne, lebo mňa odrádzalo to, že médiá boli plné modeliek naozaj štíhlych báb, ktoré proste tieto veci robili a neprišlo mi to úplne normálne. A neverila som tomu. To nám trošičku pokazilo ako keby ten začiatok, že tie médiá pozerali na tie modelky a herečky v Amerike, ktoré proste na tom potrebovali dochudnúť a vlastne sa ako keby potlačil ten význam tých liekov. Áno. Takže dobrý deň, vitajte pri ďalšom diele podcastu Chudnutie bez hanby. A dnes tu máme jedného pre mňa výnimočného hostku, ktorá je približne rovnako mladá, ako som ja, že hovorili sme spolu už o perimenopauze. A je to mamina 3 detí, je to pacientka, ktorá k dnešnému dňu schudla už vyše 30 kilogramov a je to zároveň aj zdravotná sestra. Jej meno je Lucia Popovič a ja ju dnes vítam v našom ďalšom diele. Vítaj, Lucka. Ďakujem za pozvanie. A hneď začínam s otázkou na teba, ďalšou. Ako si sa cítila vo svojom tele predtým, ako si vlastne schudla tých 30 kg? Aké to bolo a prečo si sa vlastne rozhodla ísť do toho? Bolo to strašné. A ja si pamätám, malú som vodila do škôlky a musela som prejsť veľa schodov. A ja som zistila, že sa zadýchávam. A proste si hovorím, som ešte mladá na to, aby som sa zadýchávala do schodov a jednoducho začalo mi to vadiť. Rovnako vtedy necítila som sa dobre, mala som bušenie srdca a hovorila som si, že asi niečo nie je v poriadku, asi už naozaj vážim veľa. Teď si mala približne koľko rokov? To bolo 2 roky dozadu. A vtedy som si tak začala aj uvedomovať aj tým, že robím v ambulancii. Veľa ľudí, rovesníkov rieši dosť závažné diagnózy. Okrem teda tých klasických hypertenzia, oni naozaj s infarktami končia v nemocnici a ja som to nechcela. Ja som si povedala aj vzhľadom teda k menopauze, že ak to nedám teraz, tak už potom to bude veľmi ťažké a určite sa nevyhnem zdravotným problémom a tým, že ja chcem byť zdravá, chcem sa dobre cítiť a byť ešte naďalej aktívna, tak potrebovala som s tým niečo urobiť. Ten dôvod, prečo som hovorila, že sa veľmi teším na to, že si prijala pozvanie a že si rovnako ako ja a ďalší hostia, ktorí tu boli v tomto kresle, sa nebojíš hovoriť vlastne o tej svojej ceste liečenia si obezity, tak u teba tá kombinácia pacientka a zdravotná sestra je podľa mňa veľmi výnimočná, pretože ako zdravotná sestra si vlastne toto všetko uvedomovala, tie rizika súvisiace s tou obezitou a nadváhou a zároveň si videla mnoho pacientov, ktorí vlastne sa možno, že s tebou aj radili o tom, že či do toho ísť, či si liečiť tú obezitu. Ako je to dnes? Že dnes už máš mnoho pacientov, dnes si naša glow kamoška, komunikuješ s našimi klientmi a radíš im a vlastne vedieš ich, že ako po tých rokoch už dá sa povedať, to vnímaš tú tvoju skúsenosť s komunikáciou tých ľudí, ktorí vlastne sa rozhodli liečiť? No,
oni chodia sami. Pretože napríklad na ambulancii to vidia. Oni ma vidia. Oni ma nespoznávajú. Tí, čo neboli napríklad rok, tak ma reálne nespoznajú. Zapýtajú, kde je tá sestrička. No vaša doktor Marovú sestričku. Áno. A pýtajú sa, zaujímajú sa, oni to vidia naživo. Oni vidia ten výsledok, pretože predtým, keď ma videli 104 kilovú, to bola taká tá východzia váha moja, a teraz vidia 70 kilovú, tak oni to chcú tiež. A pýtajú sa, tak si teda s lekárom ich v úzovkách prehadzujeme. Ja skôr tak edukatívne, samozrejme lekár, ten im to vysvetlí po tej jeho stránke a mne zase rozprávajú prečo. Lebo sú tam rôzne príbehy a nie každý ten pacient, ten človek chce o tom rozprávať s lekárom, chce o tom rozprávať so mnou. Aby teda chce byť vypočutý. Áno. A že určite má u teba ten komfort toho, že ho nebudeš odsudzovať, lebo máš vlastnú skúsenosť. Presne tak. A to je niečo, čo sa asi aj v tom zdravotníctve málo kedy vyskytuje. My sme sa o tom ľudská už v minulosti bavili, že jeden z tých dôvodov, prečo sme v Glow sa rozhodli vytvoriť takúto platformu, kde o tom budeme hovoriť, je, že vidíme, že je ešte strašne veľa ľudí na Slovensku, ktorí vnímajú, že liečba obezity je vlastne niečo, čo je treba skrývať, alebo sa za to treba hanbiť. My tu teda máme na to iný názor aj z pohľadu toho, že ako to vlastne hodnotí Svetová zdravotnícka organizácia, že obezita je choroba, je to chronická choroba a nikto neodsudzuje pacientov, že liečia svoje iné chronické ochorenia, ako je hypertenzia, ako je cukrovka druhého typu, alebo tá astma. A postupne budeme veľmi radi, keď aj možno vďaka tejto našej platforme a nášmu podcastu, tak nebudú sa hanbiť tí pacienti povedať, že sa liečia a nebudú ich ani v tom okolí za to odsudzovať. A ja som mala jednu takú skúsenosť s jednou klientkou, ktorá nám telefonovala. Bola to pani, ktorá mala 180 kg, čo je teda vyššia váha, áno. Ale to bola osoba, ktorá chcela chodiť, chcela niečo robiť so sebou a počúvala u rôznych lekárov negatíva na tú svoju hmotnosť, až sa dopracovala k tomu, že aj tú pohybovú aktivitu, ktorú vlastne milovala, zredukovala len na večerné hodiny, kedy boli ulice prázdne. A až vtedy vlastne niekedy po 9:30 mi vravela, že má odvahu výjsť s dcerou von a sa poprechádzať. Že počula bohužiaľ v mnohých ambulanciách takú tú kritiku na tú váhu, ale bez toho B. Bez toho, že čo s tým. Áno. Čiže taká najčastejšia alternatíva tých lekárov, chod domov, cvič a menej jedz pre vlastne lieky na obezitu, je ešte stále veľmi rozšírená, že sa nelieči, len sa takto odporúča. Že aká je tvoja skúsenosť, že ty určite si zažila mnoho takých príbehov, kde tí pacienti, ako si hovorila, sa ti vedeli otvoriť na základe tých negatívnych hodnotení a rečí, ktoré počuli bohužiaľ častokrát aj u zdravotníkov. Áno, inak liečba obezity tu už bola dávno. Mňa celkom dosť zaráža, prídu mi ženy 50-ročné, 60-ročné, ktoré zažili éru zlatých vajíčok. Chodili svetované, krásne schudli, áno, že to oproti GLP liečbe, no tak to bolo strašné. Veľmi rýchle schudli, ale potom mali jojo. Takže tá liečba je tu dlho a mám taký pocit, že vtedy to nikto neriešil. A teraz proste to rieši každý, lenže hanbia sa. Hanbia sa ísť to riešiť, pretože každý ich onálepkuje, pýcháš. Áno, toto je problém. Oni aj chcú, ale potrebujú napríklad nakopnúť mentálne, psychicky podporu. Toto je veľmi dôležité. Nedá to každý človek sám. Máme pacientov, ktorí naozaj tú podporu potrebujú u viacerých odborníkov, potrebujú byť riešení, kľudne aj u psychoterapeuta, lebo proste chcú niečo dosiahnuť, ale nemajú tú silu. Ja som bola zhruba na tom takisto, nejak som si to v hlave vyskladala, predsa som zdravotník, ale naozaj tie ženy trpia, hlavne ženy. Chlap príde, chcem to, idem do toho, hej, oni sú takí údernejší, nehambia sa za to, ale ženy sa veľmi hambia. Hambia sa ísť do fitka. Presne toto, hambia sa so sebou čokoľvek. Keď idú do toho áno, fitka. Presne. Oni by aj išli niečo robiť, nevedia si zohnať športové oblečenie v ich veľkosti. A každý na nich naozaj aj v tom fitku. Sama som to zažila.
Nebola som v jednom a každý na mňa pozeral veľmi, veľmi čudne, akože ty moja, čo tu robíš? Hej, že na jednej strane nám povedia, choďte a cvičte. Áno. A nejedzte ale a cvičte, a kde? áno, a nikto vám nepomôže. A keď už niekoho nájdete, tak potom zase ten človek do vás búši, nepozná zdravotný stav toho človeka. Áno. A jednoducho tých príbehov je strašne veľa. Sú za tým, to sú hlavne ženy, ktoré myslia na rodinu, na všetkých okolo, na prácu, nemyslia samé na seba. Presne to bol aj môj prípad. A keď sme sa tak rozprávali o tom, že ženy sú schopné to schovať aj pred vlastným partnerom, aj kvôli financiám, že aby nezistil, že vlastne si kúpujú drahý liek, že však to je také jednoduché, predsa nejedz a nemusíš vlastne si nič píchať do seba. Tak ako si to skrývajú ženy? Ako to vieš skryť v chladničke pred partnerom, ktorý do tej chladničky chodí? To by ma fakt zaujímalo. Tak, dávajú to do krabičiek od jedla, ktoré ich muž nie je. Okay. A proste to všelijaké takéto heky si vymýšľajú. Takže je to na jednej strane smutné, že nechceme to ako keby dať do tej roviny, že je to taký trochu bizar, musím povedať, že je to liek, že nikto vlastne nás nebude nikdy asi nutiť, alebo nebude mať pocit, že sa musíme proste donútiť schovať, ja neviem, nejaký liek na hypertenziu. Áno, presne tak. Ale tu áno. Áno, a to vždy hovorím našim pacientom, nepicháte, liečite sa. Áno. Liečite sa, to je veľmi dôležité, lebo tá obezita... Oni si to možno neuvedomujú na začiatku, ale časom im pribudnú diagnózy a vieme, že sa to spája s vyše 200 ďalšími diagnózami. Potom je zaťažený aj systém zdravotníctva. Naozaj oni užívajú 10 liekov potom v denne a stojí im za to, aby v 50 proste mali také diagnózy, na ktoré majú ešte 20 rokov čas. Hej. A tu keď sme o tých financiách, tak tie doplatky na tie ostatné lieky tiež nie sú zrovna lacné. Nechcem akože ísť už do takých extrémov, že aké všetky ťažké choroby ešte môžu byť poprepájané, že sa hovorí, že až 19 druhov onkologických ochorení je prepojených priamo s obezitou, že to už potom nie je len o nejakom jednom doplatku na nejaký jeden liek. Že to sú už také smutnejšie scenáre, kam nás tá obezita môže doviesť a že keď niekto žije so zdravoťakom alebo je zdravoťak, tak tomu to rozumie. Ale keď sú ľudia, ktorí ako keby nie sú až tak často možno, že sa nestretávajú s tými informáciami, že kam tá obezita môže viesť, tak si to možno až tak neuvedomujú. Takže to je pre mňa ešte také ľudská u teba zaujímavé, že si vlastne sa rozhodla v nejakom bode skončiť s tým liekom a že si už mala také sebavedomie, že to zvládneš sama a mala si pravdu, lebo sa ti podarilo vlastne schudnúť ďalších 10 kilogramov, že keby si nám aj o tomto povedala, lebo veľmi častá otázka klientov, ktorí prichádzajú do programu Glow je, čo potom, alebo dokedy ešte. A tu chcem ešte jednu poznámku povedať, že nie je to návod, hej, že každý náš príbeh, aj ten môj, aj ľudský, neznamená, že sa dá znásobiť ako keby na všetkých, že to je niečo, čo by som chcela upozorniť, že nie je to návod, ako to robiť, je to náš príbeh. Takže aký bol ten tvoj príbeh, keď si vlastne prestala s tým liekom a išla si vlastne do toho sama za seba? Ja som prestala a jednoducho som prestala, lebo som nevedela, aj nebolo ešte toľko tých informácií, že čo ďalej. A ja už ale už v tej dobe som mala tú hlavu nastavenú inak. Naozaj som mala nastavené pravidelné stravovanie, veľmi som začala dbať na to, čo jem, lebo naozaj sme to, čo jeme. Vyhýbam sa ultraspracovaným potravinám, snažím sa, nie vždy to ide na 100%, samozrejme, snažím sa od lokálnych teda výrobcov, farmárov, proste snažím sa jesť zdravo. Toto je, ja v tomto vidím zdravé. Zelenina, pestrá, vyvážená, zdravá strava. Normálna. A to je to, čo vlastne ten liek, že to je vlastne pre mňa tiež taký objav u mňa, že vlastne ten liek ma naučil žiť zdravšie. Áno. A ja si to viem potom už udržať, lebo učím to aj rodinu, učím to aj svoje okolie. Moja mamina, ktorá na tom lieku schudla už takmer 30 kg, tak je úplne, že zásobáreň, distribútor hlavný proteínových receptov do celej rodiny, že ona už vie aj na sladko pripraviť zdravé pochutiny, aj teda varí zdravo, že je to fantastické, že naozaj všetci tí, ktorí nás odsudzujú za to, že sa liečime, tak by mali vedieť a poznať tie naše príbehy, pretože jednak sme častejšie možno v tom s tým sílovým tréningom a v tom fitnessku ako iní ľudia, ktorí majú zdravé BMI a majú oveľa menej svalstva. A druhá vec je, že vlastne nás ten liek doviedol k tomu, že vieme, ako
sa stravovať zdravo, že sme mali vysvetlené od tých lekárov, že tá vysokoproteínová strava je to, čo nás dovedie k tomu zdravému chudnutiu. Ale to v každom prípade všetci by mali dbať na takúto stravu. Áno, nielen my. Aj keď sú štihy, lebo napríklad ja som nemala problém s cholesterolom, ani vtedy ešte hypertenziu, nemala som nič také, áno, takže žiadne komorbidity, len len v úvodzovkách, ale máme ľudí, ktorí sú štíhli a už riešia a majú neskutočne vysoký cholesterol a človek si povie tak, že však on je štíhly, čo on môže riešiť, no, ale on sa dopracuje časom, keď sa nebude stravovať. Takže... Áno, to sa hovorí o tých mladých dievčatách, nie? Že sú síce štíhle, ale nemajú žiadnu svalovú hmotu, že dnes tá mladá generácia ako keby až tak nedbá, nemá ten pohyb, že sedí pri počítači, tablety a tak ďalej, takže oni sú síce majú nízke zdravé BMI v odzovkách, ale keď by išli na in-body meranie, tak im to ukáže, že to zloženie tela nemajú zdravé. A ten pohyb je veľmi dôležitý. Ja teraz som to odflakla, sa priznám, poslednú dobu a na dovolenke som to teraz cítila. Keď som plávala, tak som mala pocit, že tlačím 10 kg pred sebou, že naozaj... Že si na chvíľku vynechala ten silový tréning. Je to cítiť. A takisto rozprávam aj pacientom, keď prídu 120-130 kg, oni sa že ja musím ísť do fitka. Nemusíš. Na internete je kopec cvičení, naozaj efektívnych, dobrých, môžeš doma v obývačke len proste cvič, môžeš aj s fľašami minerálky alebo s celými balíkmi. Nemusí človek mať vybavené fitko doma, nemusí chodiť do toho fitka, ale môže efektívne cvičiť, naozaj je to plný internet a je doma. Alebo som povedala, tancujte, proste pre radosť, robte to. Presne. A aby im to prinášalo dobrý pocit, šťastie, áno. Že sa aj človek tak, ako je toto kardio, že sa trochu aj spotí, unaví a zároveň teda nesedí pri tom. My máme klientku, ktorá ešte odčia z covidu vlastne našla fitness trénera, ktorého má online v čase, keď je proste mimo Slovenska, tak s ním cvičí zo stoličky, má problémy s nohami, čiže cvičí aspoň na to, čo zvládne, na tú hornú časť tela. A keď sa vráti na Slovensko, tak cvičí s ním v telocvični, čiže dajú sa určite aj na internete, ako hovoríš, nájsť tréneri, ktorí tomu rozumejú, ktorí rozumejú aj ľuďom, ktorí majú nadváhu, že nezačnú hneď s najťažšími činkami, ale postupne. Áno, jak sme sa bavili o niektorých tých televíznych show, že teda ľudia s veľkou nadváhou alebo s obezitou majú vybehnúť pomaly na 4. poschodie a naspäť. Tak toto nie. Takže aj to vaše odporúčanie v ambulancii alebo tvoje ako glow kamošky je, že dávkovať si ten pohyb a to cvičenie postupne. Áno, a nezačať proste, že bum bác hneď. Aby sa zase nepreťažili kĺby, lebo naozaj pri 130 kilách začať behať, tak to potom samozrejme bolia tie kĺby, či bedrové, kolené 100%. Tiež som na to išla úplne postupne. Až som cítila v tej škôlke na schodoch, že už sa nezadýchávam, že zrazu som na tanečné zase o niekoľko poschodí vyššie, úplne v pohodičke vybehla tie schody a vtedy si hovorím teraz už vládzem a môžem už aj pridať. Ja som si to tiež uvedomila, že ja mám astmu, takže tá astma s tou obezitou 1. stupňa, ako tá kombinácia mi presne takéto životné situácie prinášala, že mnohokrát ani nemáme potrebu hovoriť o týchto situáciách s lekárom, lebo vieme, čo je za nimi, ale vlastne to sú tie veci, ktoré každý boží deň cítime a ktoré nebudeme mať, keď sa nám tá obezita vlastne vytratí zo života. Hej, že tá astma sa mi zlepšila. A nemám vlastne tú dýchavičnosť. A takisto aj ja som si uvedomila až potom, že obezita spôsobuje neskutočne veľký zápal v tele. Ja mám autoimunitné ochorenie, trombocytopéniu, mám málo doštičiek a odkedy som schudla, mne sa historicky zvýšili doštičky tak, že ja som nechápala a naozaj to muselo byť spojené s tým zápalom. Pretože ja sa cítim výborne. Vtedy som sa aj cítila dosť unavená. Samozrejme pri tej obezite také veľmi zvláštne a GLP-čko, liečba, ja plná života, plná energie. To je nová ľudská. Áno, alebo tá stará ešte. ešte za mladí, áno. Verzia 1. To popisuje veľa ľudí, že taký prílev energie životnej